Bam, čaute, to je Gogo. Ja vás vítam u dnešného vlogu. Tu sme všetci na ceste. 4. kolo Inovecko-Karpatskej hasičskej ligy. Teraz sa koná v Topoleckej. Bčka, košár, udár. A to stačí. A tu je najebaný strojník. Baviu! Je to doma. Ja neberiem ti, dobre? Ale nabral toho lístka. Slobodný jdeme zladíči. Zráda bývaj hlad. Noci plný neštěstí. Na hlavnej základni už sa nás sústredia a pripravujú na svoj prvý pokus chalani zo Senice. Minulý rok sa chalanom na tejto trati extrémne darilo, mali tam vysoký čas, uvidíme ako to bude dneska, ale sme tam menšie závaženie. Ale verím tomu, že vedia nejakým spôsobom dobehnúť, aj keď to bude vlastne trošku neskôršie. Čo sa tam deje? Aha, máme tam nejaký problém na pravej strane. Červená hlavička znamená, že sme tam asi mali prešla. Áno, je to tak. Tak je by to veľmi ľúto. Prúdari, ja viem, že ste takí rýchli. Pevne verím, že chlapci zo Senice sú namotivovaní na pekný výkon, lebo ten prvý pokus im vôbec nevyšiel, ale ten druhý už začali šlapať. Ideme. Do rúžového domu nechcem fešák. Dajte ruku, jo. Pomáha tak chrániť, ne? Tebe je.